Každý tréning je vhodné začať cvičením brucha. Ale nebude to tak, ako keby ste čakali, že tu budeme trénovať sedy ľahy, ale bude to presne opačne. Ľahni si na chrbát. Ruky sú buď v tejto pozícii, ak to vyhovuje, alebo ideálnejšie zo začiatku začať. S rukami na bruchu, skrčia sa nohy. Presne tak. Napraviť chrbát, aby sme tu neležali prehnutí. Zdvihneme nohy. Ideálne 90 stupňov v bedrových kĺboch, 90 stupňov v kolenách a 90 stupňov v členkových kĺboch. Tu necvičíme brucho do skracovania, ale hrudník treba vydýchnuť, nadýchnúť sa do brucha a cvičíme úplne malý pohyb, ktorý vychádza z bedrových kĺbov. A toto opakujeme. Ak cítime ťah na krku alebo sa zakláňame, čo je chyba, ruky pôjdu natiahnuté popod špičky, oprieme sa, nádych a sám môžeš cítiť, že sa uvoľnil priestor okolo krku. Tu je dôležité držať rebra vo výdychu. Necítime nikde bolesť. Nesmieme cítiť bolesť ani v drieku, ani v krčnej chrbtici. Jediné, čo chceme cítiť, je aktivita brušného svalstva a cvičíme dovtedy, kým udržíme túto kvalitu. Keď toto zvládame, vieme ísť aj do náročnejších pozícií, vystriedať, držať, ale nezadržiavať dých. Super. Položiť a pauza.